Prečo som napadol tento zákon na Ústavnom súde? Preto, lebo je to zákon, je to jeden z prvých zákonov, ktorý bol prijatý v 90. rokoch po revolúcii. Štát povedal, že vy, občania, ktorí ste sa rokúce počas komunizmu nemohli združovať, zhromažďovať, vám teraz umožníme slobodne sa združovať a vykonávať kolektívne svoje právo. Ja si myslím, že fungovanie mimovládneho sektora je mimoriadne významné pre demokratický štát, lebo jednotlivec, hoci je slobodný, nezmôže toľko, koľko kolektív. Človek, ktorý možno má obavu vystúpiť ako jednotlivec, kritizovať štát, kritizovať obec, starostu, môže mať tú silu a odvahu nabrať v podobe združenia. A keď sympatizujem s nejakým združením a finančne ho podporím, možno neželám si, aby ten, koho kontrolujem, kritizujem cez občianske združenie, vedel, že to občianske združenie financujem a podporujem. Preto som sa rozhodol podať tento návrh, lebo vidím viaceré zásahy do tohto združovacieho práva, ktoré naši otcovia a matky v 89. si vyštrngali. Dovolím si povedať, že tento zákon o 90. rokoch neprešiel nejakými veľkými zmenami. Predchádzajúce vlády a parlament rešpektovali združovacie právo ako právo, ktoré má byť slobodne a voľne nastavené, aby sa ľuďom nekladli prekážky pre vstup do občianskych združení a angažovanie sa. A osobitne v časoch sociálnej, hospodárskej krízy si myslím, že by sme nemali vytvárať združeniam, ktoré často robia šľachetnú činnosť v oblasti sociálnej pomoci, starostlivosti, im dávať dodatočné prekážky.